Pane Ježišu, liečiteľ duší tiel, k Tebe dnes voláme v nádeji vdiel. Uzdrav rodinu, čo k Tebe volá hlas. Kavúrových Ti zverujeme v každý čas. Daj im silu, Pane náš, nech Ti slúžia dnes i zas. Naplň ich pokojom, silou živou, láskou Tvojou, nádejou pravdivou. Pavlinku, Radka i deti ich drahé, chráň ich, Pane, v dni ľahké i ťažké. Dotkni sa srdc aj tiel zranených, rozjasni cestu v chvíľach tmavých. Obnov v nich sílu, Pane náš, nech Ti slúžia dnes i zas. Naplň ich pokojom, silou